Ahojte, milé ženy. Áno, muži, dneska to bude iba pre ženy. A nebojte sa, ja niečo vymyslím aj pre vás, draci, ale tentokrát iba pre ženy. Takže, milé ženy, dneska to bude tanec na povzbudenie ženskosti. A prečo? Pretože niekedy v našom živote prichádzajú dni, keď sa necítime zrovna dobre, cítime sa úplne znavené ako pes, nič sa nám nechce, máme neumité vlasy, nevyspaté sme, kde tu nejaká vada a máme pocit, že to vôbec nie sme vo svojej koži. A práve na takéto chvíle je úžasný ženský tanec, pretože zobudza v nás alebo necháva nás spomenúť si na našu vlastnú nádhernú ženskú esenciu, energiu. Tento tanec, ako vždy, bude sprevádzaný určitými predstavami. Je výborné dať si taký scenár a potom v tom tanci sa držať okrem tej intuície i také ako pomôcky, ktorá vám pomôže rozvinúť v sebe tú energiu, tú predstavu, tá predstava tú energiu, tú esenciu. Keď budete tancovať, tak si môžete predstaviť, ako máte takú kotvu v zemi alebo korenie, krásne zlaté korenie, hlboko do zeme. Potom si môžete predstaviť svoju pánev ako takú čašu plnú vína, takého krásneho rubínového. A pamätajte si, ja som tu zdieľala takú ženu, ktorá tancovala nádherný chrbát, taký rozvolnený mala, tak si môžete predstaviť, že váš chrbát je tekutá rieka, taká meandrujúca rieka. Alebo úžasná predstava je, že vám vlastne z kostrče vychádzajú také dva hady tancujúce. Komu nie sú príjemné hady, dá si draky. A dá si také krásne lietajúce, pretínajúce sa hady alebo draky. A keď sa dotknú srdca, oni tak poboskajú a vystrelia cez vaše ruky von. Čiže vaše ruky sa stávajú tí tancujúci hadi alebo tancujúci draci na nebesiach. Niekedy sa nám udeje aj to prirodzenie, že sa žena tým pádom usmeje. Častokrát sa to stáva. Tak, poďte, ideme to skúsiť. Tak verím, že vám dopolo dobre v tanci, že ste načerpali zo svojho zdroja ženskej mňam mňam teplúčkej medovej energie pre seba, pre svoj deň. A prajem vám do neho veľmi veľa
radostných chvíľ, chvíľ vo vašom vnútri a nech ho viete využiť tvorivo a krásne pre seba a svojich milovaných a svoj svet. My sa zase uvidíme, ja niečo vymyslím.